Už prestal. Už nerobí? Už umrel. No presne, umrel, áno. To je aké, to je plávajúca výškovka? Áno. Brutálne. Ja som na takýchto vyrastal, takže ja mám k tomuto akože veľký vzťah. Si písal, že aby kosil toto. Myslíš, koľko razy som mu to povedal? Čo, jednu baterku? Parádny. To si od Joža kúpil toto? Nie, Jože to predal tam do Rakúska. To som kúpil od jedného z Košic. Funkel nový. Toto nemal aj Dušan volá kedy? Mal biele. Storka, že? Áno. Určite. Aha. Kde? To vážne len? Vážne. Trojky máš a trojky tam nie. To myslíš, že bolo úplne bez riadenia? No však, ale to keď má malú rýchlosť a takto, ono sa to prepadlo, tak to už to vedlo, to už nemá rýchlosť. Ja si skúsim si to. Len to nehod do kopca takto, akože rovno tak. Rovno. Poď mi to Míro hodziť, alebo Doro, poď ty. Počkaj, vieš, ja veľmi nemôžem, lebo ja mám troška ma bolí noha, počkaj. Daj sem. To len z ruky, to nemusí sa rozbiehať. Ja viem. To sa nemusí rozbiehať, len sa do hlavy nehoď tú výškou. Jasné. Môžem? Môžem? No. No. Brutál.